prvom rade určite gratulujem Carlosovi, nech si užije túto výhru, lebo presne viem, že čo cíti a zaslúži si to, lebo bol lepšie pripravený, ako ja, tým pádom si to naozaj mu prajem a aspoň to, že som prehral, aspoň urobil som mu radosť, takže toho mám takú radosť aj ja na ľudskej stránke. A v druhom rade som povedal, že nikdy by som nešiel už MMA zápasiť, keď nie s Carlosom, tak sa to stalo. Ondra a Paolo, vlastne riešili sme to naozaj 5 rokov, zostal som tu možnosť, aby som zápasil o titul, čo je pre mňa veľmi veľká česť a hlavne na tomto historickom momente, historickom akcii ako jeden. Ďakujem chlapci veľmi pekne a hlavne za tú vašu robotu, Carlos, ďakujem ti za zápas. A vlastne asi by som nečakal ďalších 5 rokov na nejakú odvetu alebo takto, ale teraz na hlave mám, by som povedal, že veľmi ťažké rozhodnutie tým, že teraz som prešiel takú ťažké obdobie v tej príprave, lebo videli ste, jak som vyzeral v januári a teraz som jak vyzeral a to nebolo tak, že hip-hop, že jak vyprávali ľudia, že si sa nasypal a neviem čo, to bola čistá drina. Naozaj veľmi veľa vecí som musel dať bokom a ísť do tej prípravy na 100%, takže neužil som si rodinu a takto to patrí k tomu, ale zase nepoviem, že nie a ja by som si nechal zatiaľ takto, aby som sa vyjadril čo najbližšej dobe asi, lebo dostal som tie rukavice, Carlos, takže ďakujem krásne tú možnosť, že mi to dáš teraz ty mne a uvidíme, že ako chlapcami si sadneme a nepoviem, že nie. Stačí blázen, môže takéto otázky dávať. V prvom rade, smutný som, to je normálna vec, lebo to patrí. Ja si myslím, že každý, kto prehrá, je smutný, keby nebol smutný, tak na tom asi nezáleží jemu, ale to patrí k tomu bojovému športu a proste ja som hovoril stále, že smutný môžem byť jeden deň, 2 dní a život ide ďalej, chvála Bohu, že som zdravý a všetko je OK. V druhej strane, že takú otázku mi dáš, ty by si zaschudol a bol by si vyrysovaný, páčilo by sa ti to? Sem línia to. Ne, páčilo by sa ti to, ale ja viem, o čom rozprávam ale nie je to jednoduché, to znamená, že ja som cieľovedomý chlapec, to znamená, že keď mám cieľ, tak idem za tým a urobím to a keď nemám ten cieľ, tak nemá čo motivovať a vlastne milujem tie špinavosti káľovať, ale ide leto, tak nejakým štýlom určite nechám, neopustím sa tak rýchlo a uvidíme, že čo bude. Ja som sa už vyjadril ohľadom triológie, nechajte mi aspoň nejaký pár dní, aby som sa k tomu vyjadril, aby som sa k tomu sadol aj s chlapcami a určite budeme o tom rozprávať. Ja som išiel do toho zápasu tým, že naozaj som mal 5 rokov pauzu, ale vôbec som to necítil, žiadnu výhovorku, nemám toto a naozaj som išiel s tým, že mal som úplne čisté svedomie, že všetko som urobil, čo sa dalo do toho zápasu, som dal naozaj všetko a nemal som zranenie, váhu som urobil výborne, takže som mal naozaj veľmi dobrý pocit, že ja keby som mal zápas pred mesiacom, že fakt, že som necítil, že som vypadol z tej hry 5 rokov. A vlastne toto je o tom, to je tento šport vlastne, že človek urobí tam nejakú chybu a za to doplatí a proste ja som urobil chybu a doplatil som sa za to a za chyby sa platí, takže to bola moja taká najväčšia chyba, že som niečo neurobil tak, jak som mal a za to som zaplatil, za to samozrejme gratulujem a ide sa ďalej. Zdravý som, rodinka ma čaká milovaná, a ide sa ďalej a hovorím, že idem si uvažovať, že čo ďalej, ale takto asi mám.